Dobrý deň, priatelia. Vítam vás pri ďalšom videu a tento raz si povieme niečo o protivráskovej jesennej starostlivosti. Leto nám odišlo, nastali jesenné dni, ktoré sa striedajú pekné počasie s dažďom a s vetrom a tým pádom aj naša pleť potrebuje zase trošičku niečo iné oproti starostlivosti v lete. Prihováram sa aj pánom, pretože vidím, že v tejto oblasti je ešte dosť veľká diera a nedostatok informácií. A ďalšie nasledujúce video bude venované práve vám, páni. Takže nasledujúce video, ktoré uvidíte po tomto, tak bude venované práve vám a starostlivosti o tú pokožku. Taká každodenná starostlivosť o tú pokožku, či je to leto alebo jeseň, pozostáva z tej ranej rutiny, z večernej a z doplnkovej starostlivosti. Pri tej ranej rutine možno to trošku podceňujeme a myslíte si, že možno čistá voda a oplachnutie tváre stačí. Nie. Aj počas noci tá pleť pracuje, tak ho treba tiež dôkladne vyčistiť. Používame na naše čistenie toto pleťové mliečko Laide Rose. Má príjemnú vôňu, veľmi jemnú konzistenciu. Krásne vám vyčistí tú pleť, ale zároveň zanechá taký jemnunký film. Môj tip pre vás je, že môžete ho používať aj na intimnú hygienu. Budete príjemne prekvapení. Po mliečku nasleduje pleťová voda, naša kvetinová. Pleťová voda, ja mám veľké balónie teraz. Túto kvetinovú vodu ja mám aj v takomto rozprašovači. Môžete si to, dámy, potom hodiť niekedy, napríklad, keď to máte v takomto bálení, keď si to prelejete aj do takéhoto rozprašovača, napríklad do kabelky, počas dňa si potrebujete tú tvár trošičku zvlhčiť, alebo má tak príjemnú vôňu, že možno vám poslúži ako možno nejaký parfém na také prevoňanie trošku tej pokožky. Všimla som si u niektorých mojich klientov, keď spolu konzultujeme ich starostlivosť o tú pokožku, keď im doporučujem veci, že na túto pleťovú vodu zabúdajú a používajú doma iba nejaké pleťové mlieko alebo nejaký čistiaci gel. To je jedno z akej značky. Akú značku používate, ale niektoré tie klientky alebo teda klienti si myslia, že si vystačia s pleťovým mliečkom. Nie, pleťové mliečko má svoju funkciu, ktorá hlavne čistí tú pleť do hĺbky a pleťová voda, tá zase tú pleť dočisťuje, hydratuje, vyrovnáva to pH tej pokožky a ideálne pripravuje tú pokožku na príjem ďalších produktov a hlavne čo sa týka séra a krému a hlavne séra. Iné je nanášať sérum a pleťový krém na vysušenú pokožku a iné je, keď tá pokožka je mierne zvlhčená. Ďalej nasleduje sérum. Ja vám doporučím najobľúbenejšie sérum, ktoré máme, obľúbené u klientov, Perle de Nacre. Má veľmi príjemnú vôňu a príjemnú konzistenciu. Je to kolagénové sérum, ktoré vyživí tú pokožku. Je výborné pre zrelú pokožku, vyhladzuje jemné linky a vrásky. Ďalej nasleduje krém Satín. My sme o ňom už hovorili, hlavne počas leta. Ja som vám spomínala, že je to krém, ktorý je na tvár, na telo a aj na vlasy.
A hlavne klienti, preto napríklad spomínam opäť ten satín, pretože cenovo je to jeden z tých najdostupnejších krémov, pretože pri tom objeme a cene sa skutočne oplatí. Krásne chráni pokožku pred vonkajšími vplyvmi, zároveň zhydratuje, ale má takú tú správnu aj úroveň lipidov. Takže hlavne tí, ktorí začínajú s našimi produktami a ešte sa trošku obávajú a nechcú zase toľko až do toho investovať, tak tento krém satín vám skutočne doporučujem, budete veľmi príjemne prekvapení. Videla som fotky jednej klientky v Bratislave, ktorá si odfotila tú pleť pred a používala iba tento krém satín a aj ja som bola veľmi príjemne prekvapená, aký účinok vlastne dosiahla, že také tie jemné linky, vrásky sa vyplnili, tá pleť vyzerala potom úplne ináč a iba týmto krémom satín. To bol znak vlastne toho, že tá pleť vyslovene kričala po nejakej výžive, po hydratácii a týmto krémom vlastne tej pokožke tá klientka dopriala to, čo vlastne potrebuje. To máme za sebou tú rannú rutínu, potom večerná rutina, tam by to čistenie malo byť ešte dôkladnejšie. Pri tých vodeodolných make-upoch, milé dámy, ak máte vodeodolnú špirálu alebo nejaký vodeodolný make-up alebo šminky, tak našom liečko vám v tomto prípade stačiť nebude. Použite náš Le Baume, náš balzám, ktorý krásne odlíči aj tie vodeodolné líčidlá. Samozrejme nasleduje znova pleťová voda. A ja vám ešte ukážem, že napríklad ja to pleťové mlieko mám aj v takomto v takejto pumpičke. Vodu mám v rozprašovači. Lepšie sa mi s tým možno pracuje a hlavne napríklad, keď si najprv potrebujem odlíčiť oči, hej, tak lepšie sa mi možno pracuje s pumpičkou ako s flaštičkou. Ale je to čisto na vás, čo každému lepšie vyhovuje. To sú iba nejaké také moje tipy, ktoré ja mám vyskúšané a ktoré možno vyhovujú akurát mne. Keď máme pleť vyčistenú, tak opäť dávame sérum. V tomto prípade vám ukážem naše sérum Zlato Majou. Je ideálny pre zrelú pleť, proti vráskam, má také hydratačné a okysličujúce účinky a kým vy spíte, tak toto sérum pracuje za vás a pripravuje tú pleť, aby sa krásne zregenerovala a hlavne čo sa týka aj zrelej pleti, tak budete, milé dámy, spokojné. Navyše toto sérum sa používa aj na telo. Takže ako krém satín máme nie len ako produkt na pleť, ale aj na telo, ale aj toto sérum Zlato Majou sa používa nielen na tvár, ale aj na telo. Keď máme večernú starostlivosť za sebou, nesmieme zabúdať na takú doplnkovú starostlivosť, ktorá sa robí 1 až 2 krát do týždňa. Používame náš jemný peeling. Je také krémové konzistencie, ja som vám ho už raz ukazovala. Vytvoria sa také ako jemné šúlky a tým pádom ako keby zgumujete tú pleť a všetky tie staré zrhovatené bunky vlastne sa odstránia a tá pleť je potom pekne pripravená na príjem ďalších tých výživných látok zo sera alebo potom z krému a zároveň vlastne sa tá pokožka aj týmto produktom zhydratuje. Nasleduje maska,
Ale tu musím podotknúť veľký rozdiel oproti iným kozmetickým značkám je, že my pod masku dávame krémový koktejl, alebo teda krém, ktorý aktuálne používate Salte Grey. Maska vám zároveň nie len, že vyčistí, zhydratuje, ale takisto vyživí tú pokožku. Nanášate to a zase tu je zmena oproti bežným iným kozmetickým značkám. Ako ste naučení, že maska sa dáva všade, len nie okolo očí, okolo úst, okolo nosa a na krk, takže našu masku aplikujete aj na oči, nos, na ústa, na pery, na krk, na dekolt, nevynechávate ani kúsok pokožky. Necháte to takých 15-20 minút a potom tú masku pekne zmiete. Toto je taká základná starostlivosť v jesení o pleť. Ja vám ešte na záver ukážem a doporučím krémy, ktoré sú vhodné práve že v tomto období, keby ste napríklad nechceli voliť krém satín. Na večer môžete, alebo krém satín si môžete kľudne nechať napríklad na deň a na večer môžete použiť tieto dva naše produkty. Krém Marine. Je to jinový produkt, ktorý obsahuje už je taký hutnejší, bohatší krém. Je to jinový, takže môžete ho použiť aj samostatne. Má viacej lipidov, takže vhodnejšie skutočne na také už chladnejšie obdobie, jesenné a zimné. A tento protivráskový krém Beauty Captive, taký Rolls Royce medzi krémami, veľmi obľúbený u klientov, hlavne u zrelej pleti alebo dámy, ktoré riešia anti-age a chcú si zachovať skutočne peknú pleť do vysokého veku, tak tento krém je fantastický. Ale musím podotknúť, že je to krém yangový, to znamená, nemôžete ho použiť samostatne, potrebujete nejaký jinový produkt, ako napríklad krém satín je jinový, alebo napríklad tento Marine. Keďže máme jesenné chladné obdobia, hovoríme o protivráskovej jesennej starostlivosti v týchto chladnejších dňoch, kedy nám aj prší, fúka vietor, občas už nám aj mrzne v tých nočných hodinách, tak toto je ideálna kombinácia Marine a Beauty Captive. Ale samozrejme, že to Beauty Captive môžete miešať s iným jinovým produktom alebo yin-yangovým produktom. Yin-yangový produkt, napríklad tam máme Altea 3, ktorý tiež by som vám doporučila v tomto období. Ten môžete použiť samostatne, pretože obsahuje aj zložku yin, ako aj tú zložku yang. Takže tam nepotrebujete kombinovať nič iné. Ak sa ešte nevyznáte v týchto našich kategóriách a úplne tomu nerozumiete, alebo máte z toho možno trošku chaos, kľudne mi píšte, pýtajte sa na mojej webovej stránke www.elixirplus.sk. V kontaktoch nájdete môj e-mail a telefónny kontakt. Takže kľudne, keď si nebudete vedieť dať rady, máte v tom nejaké nezrovnalosti, alebo si chcete vybrať nejaký produkt a neviete, čím začať, čo by bolo pre vás najlepšie a najvhodnejšie, neobávajte sa, pýtajte sa na to. Som tu pre vás, som tu preto, aby som vám to vysvetlila a preto vznikli aj tieto videá. Niekedy je možno jednoduchšie počúvať video popri možno aj nejakej robote, a ja to tak občas robím, ako čítať nejaké texty. Nie vždy máme na to čas a priestor a niekedy aj zase chuť, kde si sadnúť možno na pol hodiny a čítať nejaké texty. Takže niekedy je to jednoduchšie si proste toho odborníka vypočuť. Preto vznikol aj tento YouTube kanál. Ak by ste
radi videli alebo si vypočuli aj niečo z nejakých iných tém, tým, že ja sa zaoberám aj holistickou medicínou a trápi vás nejaký zdravotný problém alebo čokoľvek iné, píšte mi do komentárov, dajte mi vedieť, budeme sa s tým zaoberať a ja sa vám budem snažiť pomôcť a priniesť vám tipy, ktoré by ste mohli použiť pri rôznych tých zdravotných neduhoch, ktoré vás trápia, ktoré by vám mohli pomôcť. Mám to vyskúšané sama na sebe. Riešila som vážne zdravotné problémy a zatiaľ to, čo som si naordinovala, to mi zatiaľ aj vychádza aj ako u mojich klientov. Špeciálne to sa dočítate aj možno v tých mojich referenciách. Mi písal jeden klient, ktorému som nastavovala liečbu. Toho napríklad trápil vysoký krvný tlak, riešili sme aj Parkinson a iné nejaké zdravotné problémy. A na jeho veľké prekvapenie, lebo bol trošku v tomto zdržanlivý, ale zase natoľko mi dôveroval, že teda vyskúša, že keď mu nepomôže, ale tak zase neublíži. A tie úspechy sa skutočne dostavili, z čoho sa ja aj veľmi teším. Takže ak chcete vidieť medzi videami aj niečo iné na nejakú inú tému, kľudne mi píšte a dajte mi vedieť. Prajem vám krásny víkend. Užite si ho. Užite si tieto jesenné dni, aj keď máme občas zamračené a prší a vyzerá to tak, že teraz tento víkend bude upršaný, ale ten pohľad na tie farebné stromy a na tú hru farieb je fantastický. Tak si to užite, keď nám to listie neopadá, kým ho máme ešte na tých stromoch. Ahojte, majte sa.